môžete vidieť takú červenú strechu. Tam žili niekedy misi kartuziáni, neskôr kamalduli. Najznámejší mních bol mních Cyprián. On zbieral najväčšie herbáre liečivých rastlín v Európe a zostrojil krídla v podobe dnešného rogala. Asi k 3 korún lietal do blízkeho okolia. Ale jak zahynul, to už... Či ho... To sa nevie. Jedni rozprávajú, že ho otravili, ďalší, že sa mu padák neotvoril. Už je nejaké divné byliny. Aha, ty sa idú členkovať. Krúmky dajú. Hej, to už je hĺbšia voda. Není, hej, tak to isté. Také hnedé miesta. Ahoj.